Zo širšieho hľadiska sme mali pocit, že rozprávame film o tom, keď všetci sa snažia konať dobro, alebo v dobro v prospech toho dieťaťa a napriek tomu to môže viesť paradoxne k fatálnym dôsledkom. To dieťa má ako keby sílu v tom, že je ako keby čisté. A jeho úmysly sú rovnako čisté, má rado otca aj mamu a chce, aby tá rodina ako keby držala pokope, aby fungovala. Ten rozpad vzťahu, keď sme sa rozprávali o tom s tým psychológmi, povedali, že pre deti je to ako keby vlastne podobné úmrtiu niekoho blízkeho, pretože sa mu rozpadá ten svet istôt a ocitá sa v nejakom ako keby v duchoprázdne, v neistote. Nina. V kinách od 21. septembra.